Ahoj. Čauko. Útek z miesta činu a zdemolovaný semafor môže skončiť v prípade Andreja Danka ako priestupok. Aký je k tomu tvoj komentár? Že to je absolútne neslychaná drzosť. Presne papalášstvo. Tento človek zjavne pod vplyvom alkoholu, keďže tam nechal značku, nabúral, ani nezverejnili to video, čo už dávno mali zverejniť, utiekol domov, odmietol policajtom otvoriť dvere. Jednoducho úplne jasný útek z miesta činu. Úplne jasné, že ho mali považovať, ako keby bol opitý a tým pádom ide o trestný čin. A takto je to papalásto, mal to vybavené zjavne u Šuta Eštoka, aby len náhodou nebol odsúdený, lebo to je bol problém. Reakcia Danka, čas mi dáva za pravdu, škodu som nahradil, počkám si na konečné rozhodnutie vo veci a verím, že sa potvrdí aj to, že som mal právo odísť sa domov ošetriť. My sme ale počuli nahrávku, ktorá bola bezprostredne po nehode, kde pán Danko hovorí, že je absolútne v poriadku a bez zranení. Čo to je? Jednoducho, celé to bolo jeden veľký výmysel, on z duchov z miesta činu, lebo by bol nafúkal, keby tam bol ostal, o tom som absolútne presvedčený. Policajti sa snažili mu zvoniť, búchať na dvere, aby otvoril, odmietol to urobiť, lebo vedel, že by nafúkal, išiel fúkať až o 15 hodín. Jednoducho, toto je presne ako keby príklad pre celé Slovensko, pre všetkých. Kľudne môžete piť za volantom, keď havarujete, zduchnite domov, odmietnite otvoriť dvere a nakoniec to vyriešia ako priestupok. To je nemysliteľné, absolútne nepriateľný papalášizmus a zneužitie moci zo strany ministerstva vnútra, absolútne nepriateľné. Má priestupok nejaký dopad na výkon jeho funkcie? Priestupok nemá. Keby ho boli odsúdili, hoď len na podmienku, musel by okamžite skončiť ako poslanec Národnej rady a samozrejme znamenalo by to, že sa rozpadne koalícia. Čiže čo sa udialo? No udialo sa to, že mu jednoducho dali len priestupok, aby zachránili koalíciu, ale tým vyslovene napluli do tváre všetkým normálnym slušným Slovákom. Uvidíme niekedy podľa teba kamerové záznamy? No to som veľmi zvedavý, ako ich už zostrihali, už dávno mohli byť zverejnené, keď ten opitý blázon tam zrazil ľudí na Zochovej ulici, tak bol kamerový záznam okamžite vonku. Keď havarovali niekde pri Hlohovci do benzínovej pumpy, tam vletel vodič, kamerový záznam okamžite, ale keď sa to týka jeho svetosti a veličenstva Danka, tak žiaden kamerový záznam sa nemôže pustiť, lebo by sa ukázalo určite, že bol namol. Hej? Absolútne nepriateľné a toto, keď už normálni ľudia toto nevidia, čo si dovoluje táto vládna moc, že zjavne ho kryje, tak to už neviem si predstaviť, čo iné by im otvorilo oči. Díky, čau. Čauko.